Kde je môj Pokémonový album? Pomoc, kde je môj Pokémonový album? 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 Nemám Pokémonový album. Kámo, nevidel si u mňa Pokémonový album? Nie, nevidel som tvoj album a daj mi pokoj. Nie, on sa na mňa vykašľal a mám napadíme na pláž. Čo keď to tam nájdem? Haló, páni, nevideli ste môj album? Nevideli sme tvoj album a neotravuj nás. OK, ale ho potrebujem nájsť. Smola, malé decko. Idem si len tak v meste. Čo tu robíš, bezdomovec? Nič tu nerobím, iba žobrem, lebo som prišiel domov a ma vykradli. To ma veľmi mrzí. A nevidel si môj Pokémonový album? Videl som ho, tu máš. Ďakujem ti veľmi pekne.